Bratia a sestry, milí priatelia, tak sme sa konečne dočkali, myslím, toho dažďa. Včera ráno som išiel z Detvy a tam pršalo celú noc z piatku na sobotu. A prídem tu a tu vraj až tak veľmi nie, no tak čo reku. Ale potom postupne trošku a naobec včera už riadne pršalo. Teraz ráno prší, tak som sa veľmi potešil. Samozrejme, že nie všetky škody tento dážď napraví. Úroda je už zvezená. Mládza asi tohto roku tiež nebude. Neviem, či sa tej trávy ešte obnovia a narastú asi ťažko. Ale predsa len ten dážď došiel a je to veľmi dôležité po tom dlhom období sucha, ktoré sme prežili. Naozaj veľmi výnimočne tohto roku. A ten dážď dal takú novú nádej životu, rastlinám, zvieratám, ale aj zvieratám, ľuďom. Takto nejako, ako tento dážď, ale v oveľa širšom alebo hlbšom časovom horizonte, môžeme chápať návštevu pápeža Františka v Kanade. Neviem, či ste ju sledovali tento týždeň. Či ani neviete, že voláte pápež, však čo, nech si chodí po dovolenkách, nie? My máme svoje. Ale bola to veľmi, veľmi dôležitá návšteva. Veľká osobne ma zaujala a on sám pápež nazval, že je to kajúca cesta. A nešiel do Kanady ku všetkým, ale ku tým, ktorých bolo treba odprosiť. Navštívil hlavne pôvodné obyvateľstvo, ako sme ich my volali, že indiáni. A osobitne sa venoval preživším z programu indiánskych rezidenčných škôl, do toho programu sa vďaka alebo na výzvu štátnej politiky zapojila aj cirkev. Bol to projekt, ktorý trval veľmi dlho, spomína sa jedna z jezuitských škôl, od roku 1845 do roku 1958 realizovala tento program. No a mnohé štátne, samozrejme. Išlo vlastne o asimilačnú politiku, ktorej súčasťou bolo odtrhnutie detí od ich rodín z ich pôvodnej kultúry. Provincia kanadských jezuitov, ktorí jezuiti vo veľkej miere stáli za myšlienkou zmierenia a odpustenia, teda myslím si, že v veľkej miery aj boli inšpiráciou pre túto pápežovú cestu, tak on hovorí o troch formách zneužívania v tých rezidenčných školách. Na prvom mieste fyzické tresty, sexuálne zneužívanie a kultúrna genocída. Obratie o svoje korenie. A on to porávajú, to je to hlavné zneužívanie. No a potom povedal, žiaľ, všetko nenapravíme. A tá návšteva pápeža bola dôležitá, je dôležitá, pretože si to uvedomíme, kde sme urobili chybu. Okrem stretnutia s predstaviteľmi tých domorodých kmeňov ma zaujal príhovor svätého otca mládeži pri stretnutí so severskými inuitmi, my voláme, že eskimáci. Pápež v ňom použil symbol inuitskej olejovej lampy. A ako príklad uviedol národný šport, ký kanadský národný šport? Hokej, no jasné, že hokej, ale kuriózne pápež spomenul ženský hokej. Čo teda mohlo niektorých prekvapiť, aj dve také veľké osobnosti kanadského ženského hokeja. No a ja som si pri tej príležitosti tak, keď tú inuitskú olejovú lampu tam spomenul, ja som si spomenul na použitie náboženských symbolov iných z Južnej Ameriky, z Amazónie, pred 3 rokmi priamo v Ríme. Lebo to nebol pre svätého otca žiadny problém, keď tam tí Amazončania doniesli tie svoje predmety, ale pre
niektorých veriacich to bol veľký problém. Tak ich to nahnevalo, že tieto pohánske symboly zo synody o Amazónii vyhodili do rieky Tiber. Bo to je modloslužba, takéto niečo sem do kresťanského chrámu doniesť. A zabojovali tak riadne, kresťansky, lebo aj pápeži asi dosť mimo, ale my sme tí dobrí kresťania, ktorí zachránime to kresťanstvo. Som sa vtedy veľmi pobavil nad týmito rozhorčenými reakciami. A som si uvedomil, aké to je niekedy lacné a ľahké. A pritom aké v úvodzovkách nábožné. Lebo takto pôsobí takýto zápas. A súčasne takýto postoj svedčí o nepochopení jadra kresťanstva. O nepochopení našej viery a našej morálky. Lebo ako často zdôrazňujeme, kresťanstvo je etický monoteizmus. Nie kultový, etický, teda morálny. A svätý Pavol v tomto smere veľmi jasne definoval, že čo je modloslužba. To nie je bez nejakých predmetov, to je bolo veľmi lacné, že Afričania majú sošky, tak to sú modloslužobníci nejakých tých, čo ja viem, všetkého bôžikov. A my nemáme, my sme dobrí kresťania. Veľmi lacné riešenie. Pavol to napísal takto. Umrtvujte svoje pozemské údy. Smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo, čo je modloslužba. Toto je modloslužba. Keď prevrátime rebríček hodnot, o tom rebríčku sme si ich sa zdravili, rebríček hodnot, vzťah Bohu, duchovné hodnoty, životné hodnoty, materiálne hodnoty. A keď to prevrátime, tie materiálne, cez lakomstvo na prvé miesto, tak vtedy sme my. Dáme im priestor ako Bohu. To je skutočná modloslužba. Naše náboženstvo nie je len o nejakých normách či predpisoch, o liturgii, alebo o cite. Niekedy to tak cíti. Je aj o rozume. A v tomto smere Pán Ježiš nám v tom evanjeliu krásne ukázal, že ten človek, ktorý položil ten majetok na prvé miesto, že je hlúpy. A preto hovorí, dajte si pozor a chránte sa všetkej chamtivosti. Lebo aj keď má človek hojnosť všetkého, jeho život nezávisí od toho, čo má. To je milná predstava. Náš život na prvom mieste závisí od Boha. Jemu patrí prvé miesto. No a preto potom Pán Ježiš hovorí o tých pokladoch, že tak je to s každým, každý je hlúpy, kto si hromadí poklady a pred Bohom nie je bohatý. Pred Bohom, teda láskou k nemu a k ľuďom, tam je bohatý, ale nie tým, čo máme v peňaženke, v dome, v záhrade a teda. Som sa včera na toto pripravoval, že to budem hovoriť, ja som si potom povedal, to bude ťažké, asi pospia tí, čo prídu na pol osmu. Ale vidím, že ste nezaspali, tak to ma veľmi teší. No a chcel som ten pohľad toho svätého otca ako si priblížiť, lebo je dôležité uvedomiť si, že sme členmi cirkvi katolíckej, to znamená všeobecnej, ktorá pôsobí na celom svete. A teda nestačí ostať vo vnímaní vecí u nás doma na Bzovíku či na Slovensku. Bo to je bolo málo. Ani sa svet netočíva okolo nás. Ten svet je globalizovaný. Dokonca aj z hľadiska toho dažďa. Nezáleží len od toho, či bude pršať na Bzovíku, ale aj či bude pršať desi inde, kde ešte nezažali úrodu a nevybrali zemiaky.
alebo či bude pršať si v zahraničí, v Taliansku, kde nevedia dopestovať rýžu a podobne. Bo to všetkého závisíme a to všetko musíme trošku brať do úvahy. Ak máme len svoj pohľad, tak vlastne sa môžeme veľmi rýchlo ako si pomýliť alebo zacykliť. Tak sa teším teda, že ten dážď ovlažil Slovensko, ale aj iné krajiny. Ďakujeme za a ďakujeme tiež za všetkých, ktorí sa starajú o náš duchovný rast a ovlaženie našich duší. Amen.